Vítajte na pôde spoločnosti IPsoft. Moje meno je Florian Kevický a som výkonným riaditeľom spoločnosti. Firma IPsoft je na trhu už 31 rokov a sme lídrom v oblasti energetiky, teda informačných technológií pre energetiku. Teší nás nebývalý záujem študentov, ktorým sme sa priblížili tým, že sme sa presťahovali do týchto krásnych nových priestorov, viditeľných z internátov a z blízkej časti okolia Žilinskej univerzity. Dneska máme na celom poschodí, kde pracujeme, cez 120 zamestnancov. Z toho 20 zamestnancov nám tvoria študenti, ktorí svojou podstatou pridávajú veľkou pridanou hodnotou pre isté činnosti na našich projektoch. Preto by som chcel aj poďakovať, ale aj vyzvať všetkých ostatných študentov, ktorí by chceli byť súčasťou jednotky na trhu a podieľať sa na tých najnovších trendoch a technológiách v energetike, aby prišli k nám a stali sa súčasťou našej rodiny. Sme firma, ktorá ovláda a predstavuje jedinečné know-how v oblasti energetiky, v oblasti spracovania dát pre energetiku. Sme lídrom nielen v priemysle, v energetickom, ale aj v prenosovej, distribučnej a výkonovej energetike. Budeme veľmi radi a tešíme sa zo spolupráce so Žilinskou univerzitou. Zvlášť by som chcel vyzdvihnúť spoluprácu s fakultou riadenia a informatiky, pretože s touto fakultou máme dlhoročné skúsenosti a podieľame sa na spoločných projektoch, čo nám dáva veľký priestor na to, aby sme mohli plniť ťažké očakávania našich zákazníkov a spolu so spoluprácou s rôznymi fakultami Žilinskej univerzity sa takto podieľať o zdroje nie len na Slovensku, ale aj zo zahraničia, keďže máme veľa projektov aj v zahraničí, a nosiť naše know-how aj do okolitých krajín, pre ktoré Slovensko je v oblasti energetiky tiež lídrom.